Vítajte, priatelia turistiky. Je veľa turistov, ktorí absolvujú cestu hrdinov SMP, ale o dosť menej tých, čo sa vydajú na rudnú magistrálu, druhú najdlhšiu na Slovensku. Hovorí sa, že rudná magistrála je najdivokejšia a prechádza cez menej navštevované pohoria Slovenska. Spája Zlaté Moravce, Novú Baňu, Banskú Štiavnicu a Detvu s vrchom Stolica. My s Radom sme si zvolili smer opačný, so začiatkom v Telgárte. A po oficiálnom zahájení na vrchu Stolica sa pokúsime za 8 dní dôjsť do cieľa, do Zlatých Moraviec. Čaká nás nespoznané dobrodružstvo, na ktoré sa už teraz tešíme. A vám, priatelia, chceme v nasledujúcich videách ukázať, aké nádherné je putovanie rudnou magistrálou. Držte nám palce a nech nám Pán Boh pomáha na našej dobrodružnej ceste. Tam ideme na Čiazdov hore. Presne, ja viem, však chcem to okomentovať. Trestníčok, kam ideme? Na Trestníčok smerom. Prvý kontrolný bod pred nami, kolíbka. Ideme sa napapať. My sme mali veľa síl. No, pozrite sa, čo sme si dobrovoľne vybrali. Nám musí šíbať asi tento kopec. Hned na začiatok. A už teraz toto je jemnejšie. Snáď toto nie je vrchol už. Vrchol Blaha. Teraz ideme mimo chodník. Hľadáme stále chodníky. Konečne sme našli chodník, cestičku. Prichádzame k rázcestníku Priehybka. Na tomto vršku tu sme si trocha posedeli a ideme ďalej. Ideme teraz sklesať dole do sedla a potom vystúpime už na Stolicu, ktorá je tuto. Práve prichádzame do sedla. Slánske sedlo. Absolvovali sme
výživný stúpačik a teraz ideme po takejto relatívne rovnej časti. No priatelia z turistiky, pozrite, dorazili sme s Radom na stolicu. Kurde. Ešte len. No, na týchto miestach na vrchu stolica sa začína Rudná magistrála. No my s Radom oficiálne odchádzame zo stolice, musíme sa vrátiť späť do sedla a potom nás čaká už len posledná časť trasy do chate Janka, kde budeme spať dnes. Chvíľu odpočinku v Slánskom sedle a ide sa ďalej. K ubytku to máme 30 minút. Ťažký batoh. Prišli sme v chate Janka, ale je tu plno. Tuto by sme teoreticky mohli spať. Priatelia, pozrite sa, Radoslav nás prichýlil. Pivo nám dal, gulášik. Fazulový. Fazulový gulášik. Eňo, ňuňo. Ďakujeme. Ňuňo, eňo. A to mám to isté, tu Ivo. Adventure. Máš tam 3 baterky, hento tam. Mám. Domáca, tá tu na stole, ty vole. Či ktorú domácu? To je skvelá partia. Skvelá partia. Padamat. My sme turistický spolok Padamat, chlapci.